Pekný dobrý deň všetkým prajem. Uplynul takmer týždeň od autoprotestu, ktorého som sa zúčastnil a stále mi rezonujú v hlave veci, ktoré som tam videl, ktoré som počul. Ja sám som vyznávačom princípu plurality názorov. Ja nevidím na tom nič čudné, ak má niekto odlišný názor od môjho, za predpokladu, že ho prezentuje kultivovaným spôsobom. Som presvedčený, že každá debata by mala byť argumentačná. Ale na to, aby ste vedeli argumentovať, musíte mať určité vedomosti, znalosti. Ak ich nemáte, musíte sa uchyľovať k nadávkam, k zosmiešňovaniu, k agresii. Niekedy mi napáda to staré latinské homo homini lupus. Človek človeku vlkom. Máš odlišný názor? Skap. Sám sebe kladiem otázky, pretože v minulosti som mal taký zážitok, keď som bol mladý majster sveta a pustil som sa do jednej argumentačnej debaty s veľmi vzdelaným, múdrym človekom a veľmi rýchlo som prišiel na to, že ja žiadne argumenty nemám a pre tohto človeka som nebol partner na debatu. On sa ku mne tak blahosklonne nahol a povedal mi, ak chceš niečo kritizovať, najskôr o tom musíš niečo vedieť. A odvtedy sa tým riadím. Ak sa chcem k niečomu vyjadriť, tak si čo to o tom prečítam. Nedá sa to povedať o týchto ľuďoch, ktorých som videl minulý piatok. Ako je možné, že títo ľudia nás so slovenskými zástavami nazývali fašistami, extrémistami a seba s ukrajinskými zástavami, so zástavami Európskej únie považovali za vlastencov. Ako je možné, že ľudia oplývajúci frekventovane názvami fašizmus, fašista a podobne podporujú ukrajinský Azovstal, ktorého členovia sú evidentne fašisticky orientovaní, telá majú potetované nacistickými znakmi od hlavy po pety, civilné obyvateľstvo používali ako zábrany proti útočiacim ruským vojskám. Dokonca sa stalo, že vyvraždili jednu dedinu a hodili to na Rusov. Ako je možné, že týmto ľuďom nevadí hajlujúci nafetovaný prezident, ktorý si počas svojho funkčného obdobia nahromadil niekoľko miliárd eur. Ako je možné, že týmto ľuďom nevadí oslavovanie vojnového zločinca, sadistického vraha Banderu? Ako je možné, že týmto ľuďom nevadilo v 2014 pri Majdane polievanie rusky hovoriacich Ukrajincov benzínom a následné upaľovanie? Ako je možné? Kde boli títo demokrati, títo humanisti v čase, kedy americké vojská bombardovali Irak, Líbiu, Jugosláviu? Keď sa Albrightovej spýtali, či stálo tých 500 000 irackých detí, za to odpovedala, že áno. Prečo nenosili títo liberáli na klopách svojich odevov vlajky týchto krajín? Prečo len na niektorých životoch záleží a kto povie na ktorých? Osobne si myslím, že keby som im položil tieto otázky, nebudú na ne vedieť odpovedať, pretože nejdu do hĺbky. Títo ľudia sú jednoducho inštruovaní. Ja si myslím, že mimovládkami, ktorých činnosť už mala byť dávno zakázaná, pretože ako nedávno v jednom videu povedal Miro Heredoš, dokázateľne vyvíjajú protištátnu činnosť. Vôbec im nevadí, že milovaná Ukrajina sa nám odvďačila za 3,5 miliardy eur, ktoré sme jej venovali, tým, že nám zastavila dodávky plynu. Nereagujú na fakt, že
náš pán premiér mal dostať 500 miliónov eur, ak by súhlasil s Feťákovou doktrínou. To všetko im nevadí. Na nich neplatia argumenty. Keď sami žiadne argumenty nemajú, potom útočia. Ja sa obávam len jedného, že to staré pravidlo o tom, že na hrubé vrece hrubá záplata, vojde do reálu. Nebudeme do nekonečna trpieť útoky a agresiu. Na agresiu sa odpovedá agresiou. A keď sa tak raz stane, hrozí na našom území občianska vojna. Mnohí to tak nevedia, lebo sa starajú len o seba, o svoj komfort, ale keď sa nad tým zamyslíte, tak je to úplne reálna vec. Ako proti tomu bojovať? Tak ako som povedal minule. Ľudia, ktorí sa právom nazývajú homo sapiens sapiens, ktorí majú v hlave mozog a majú čistý charakter, by sa mali združovať, komunikovať, vymieňať si informácie, skúsenosti a vyvíjať tlak, aby boli tieto veci eliminované. Vidíte, že pokus o atentát na nášho premiéra bol považovaný za hrdinský čin zo strany týchto demokraticky zmyšľajúcich ľudí. A mladý študent, ktorý bol natoľko nevychovaný, že prijal vecnú cenu za 3. miesto v akejsi súťaži od pána prezidenta, podal ruku ministrovi školstva, pánovi Druckerovi, ale pánovi prezidentovi ju nepodal. Ak principiálne nesúhlasím s režimom alebo s osobou pána prezidenta, tak sa takejto udalosti nezúčastním a nie, že prevezmem vecnú cenu a ruku mu nepodám. Opäť je tento nevychovaný drzý fracek týmito ľuďmi oslavovaný a velebený. To kam sme dospeli, prosím vás? Už neplatí žiadna slušnosť, žiaden bontón, už neplatí nič. Kde toto skončí? Ja sa obávam, že to môže skončiť veľmi zle. Zamyslíme sa nad tým a skúsme s tým niečo robiť. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa, do počutia, dovidenia.